Esse é o DJ Holanda, tá lançando a nova moda. É o DJ Holanda, imã de piranha, imã de piranha, imã de piranha, imã de piranha. De lance maconha segurando, vai na via safada relaxando, vai na pica safada sem vergonha, vai sentando na pica doida de maconha, presta atenção que o bagulho é doidão. Servus. Toto je informačné video o tom, čo budem v najbližšej dobe točiť, lebo som to ešte nenatočil a treba mi trochu úspechu. Tak, toto je iba také v rýchlosti informačné video, čo budem točiť. Očividne. Takže, mohli by vyjsť nové videá z BMG za prvé, už mám BMG, Forza sa nedá nejak zohnať na môj počítač, lebo má slabú grafiku. A za druhé, musím tam nainštalovať ešte Minecraft a potom sa vám bude videá páčiť. A taktiež vydávam rôzne videá, ako tu máte, ja neviem, krátku ukážku, čo som bol venčiť jedného psa. To mokrá je tá tráva. Nevadí, keď sa nožičky utrú, nebude. A máte to vlastne aj v intre. Tu vychádza taktiež nové videá vlastne z vonkajšieho prostredia, lebo moc som ako vonku ešte nestihol toho točiť, lebo moc ani nemám čas, viete, škola, ešte chodím aj na herectvo, takže muzikál budeme hrať, takže musím chodiť na nácviky a celé to mám také domotané, že nestíham. A tak teda, toto bola asi krátka ukážka tých videí, čo asi budem točievať a dúfam, že sa vám aspoň toto informačné video chvíľku páčilo a zatiaľ servus.